Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si z takýchto vykrajovačiek vyrobíme baliaci papier. Dnešný návod si pripravte. Baliaci papier, nádobku na vodu, vykrajovačky na perníčky, farbu, štetec, lepiacu pásku, nejaký kartón alebo krabičku. Začneme tým, že si do nádobky dáme farbu. Je dobré, ak je takáto trošku vodová, aby aj keď je to temperá, tak to nebolo úplne tvrdé a tuhé a nevedeli ste to tam potom namočiť. Namiešam si farbu, ktorá sa mi bude páčiť. Urobím približne rovnomernú vrstvu. A potom do nej takto namáčam. A keď je to takto pekne namočené, tak to otláčam. Môžete to robiť aj viac a rôznymi smermi. Potom zase namočím a otlačím. A toto opakujem, až kým nie som spokojná s tým, koľko som si urobila baliaceho papiera. Keď vám začne dochádzať farba, tak môžete natierať aj štecom. Vezmem si väčšiu vrstvu na štetec a iba to takto celé prejdem dookola. Snažte sa mieriť hlavne na hranu. Toto napríklad môžem použiť aj tak, že keďže je to roľka, tak to iba takto zahnem na obidvoch stranách a niečo malé dám dovnútra. Po prípade, keď už mám štetec, tak si vezmem farbu, môžem to rovno aj domaľovať nejako jednoducho. Mám takýto minimalistický obal, ktorý môžem na niečo použiť. Rovnakým spôsobom si môžete vyrobiť aj menovky na darčeky. Stačí to len otlačiť a napísať, pre koho to je. Do baliaceho papiera už stačilo niečo zabaliť. A ak máte neforemný darček, nezabudnite, že môžete obaliť aj hociakú krabičku, tým, že iba nalepíte celý papier na krabičku. A takto budú na konci vyzerať vaše darčeky s pomocou ozdôb. Dúfam, že sa vám tento nápad páčil. Ak áno, nezabudnite mi dať like a subscribe a vidíme sa o týždeň. Ahojte!